Požehnaný krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás dnes u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host, biskup Timotej z byzantského katolického patriarchátu. Vedle mne samozřejmě sedí. Vladimír. Vladimír. A já teď právě pana biskupa volám. Tak. Dobrý večer, slyšíme se, pane biskupe? Ano, požehnaný dobrý večer, počujeme se. Požehnaný dobrý večer. Pane biskupe, dneska máme velikonoční pondělí a my jsme tento pořad nazvali velikonoční promluvy, tak já bych rád, abychom trošičku dali tento velikonoční svátek do těch duchovních rozměrů, tak bych se Soňou, jestli k tomu něco máš, rád, abyste promluvil o původu a významu křesťanského svátku. Nejdůležitějšího křesťanského svátku. Ano. Takže asi tolik. Tak já bych se hned na začátku možno pozdravil všetkým tým, kteří jsou křesťané, ale i nekřesťanům. Tým základným pozdravom v tento sviatok, a to Kristus stal z mrtvých, skutočně stral, alebo Kristus voskres, voistinu voskres. Tento sviatok svedčí o zmrtvých staní Ježíša Krista. Nie je to len pravda kresťanskej viery, ale je to aj konkrétny historický fakt, konkrétna historická udalosť. Božie slovo, Biblia, ako v Mojžišovom zákone, tak v knihách prorokov, tak v žalmoch Dávidových, svedčí o tom, že má prísť Mesiáš. Dokonca keď si čítame knihu proroka Izaiáša, tak hneď na začiatku 7. a 9. kapitole sa svedčí o narodení Ježíša Krista. V 53. kapitole sa svedčí o tom, kvôli čomu prišiel Mesiáš. A je o ňom povedané, že je baránok Boží. A je o ňom povedané to, že on v skutku niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zabitého, strestaného Bohom a pokoreného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Ježíš na všetky tieto proroctvá, či knihy proroka Izaiáša, či všetky ostatné časti starého zákona, ktoré svedčia o Mesiášovi, sa naplnili v Ježišovi Kristovi. Ježiš je konkrétna historická osoba. Ani dokonca nepriatelia kresťanstva nikdy nespochybňovali jeho existenciu. To už urobil až v 19. storočí jeden takzvaný vedec, ktorý spochybnil vôbec jeho existenciu. No, jeho argumenty sú úplne smiešné. Ježiš je konkrétnym človekom a zároveň Bohom. Sviatok Veľkej noci je svedectvom o jeho zmrtvých staní. Vieme veľmi dobre, že človek musí zomrieť. Každý z nás zrejme, niekoho to možno ešte čaká, niekto už tým prešiel, že mu zomreli tí najbližší. Či ocko, či maminka, či blízky. Dokonca sa stávajú aj prípady, keď rodičom zomrú ich deti. A sú to vždycky veľmi bolestné okamihy. Veľmi. A tu sa stretávame ale s niečím iným. Že Ježiš na tretí deň po svojej smrti víťazne vstal z mŕtvych. A nový zákon nám o tom necháva svedectvo. Všetky štyri evanjelia, ako evanjelium Matúša, Marka, Lukáša a Jána, svedčia v záverečných kapitolách o zmŕtvych staní Ježiša Krista. A popisujú tie momenty konkrétnych ľudí, ktorí sa stretli s Ježiškom Kristom zmrtvým stálym, ktorým sa on zjavil. To bola, keď to povieme hneď od začiatku, Mária Magdaléna. Bolo niekoľko žien, ktoré prišli k hrobu, aby pomazali mŕtve Ježišovo telo vonnými masťami podľa tradície a zvyčajov Židov, pretože oni to tak robili. Potom to boli samotní apoštoli, ktorým sa zjavil. A potom koniec koncov sa zjavil viac ako 500 učeníkom. My máme svedectvo viac ako 500 ľudí o tom, že videli Ježiša Krista z mŕtvych stalého po tých troch dňoch. To znamená, 3 dni od smrti on stal z mŕtvych a zjavoval sa z mŕtvych stali 40 dní. A práve sviatky Veľkej noci sú svedectvom o jeho z mŕtvych staní.
A tento sviatok svedčí aj o tom, že Ježíš je pravým Bohom, no zároveň pravým človekom. Keď totiž to, ako o tom svedčí Evangelium Lukáša, sa Ježíš vo noci, to znamená v tú nedeľu večer, zjavil apoštolom, tak apoštoli boli úplne zmetení a naľakaní. Mysleli si totiž to, že vidia ducha. Ale Ježíš im povedal, čo sa ľakáte? A prečo vám srdcia zachvacujú také myšlienky? Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma a presvedčte sa. Veď duch nemá meso a kosti a vidíte, že ja mám. Keď ešte od veľkej radosti stále tomu nemohli uveriť, tak Ježíš im povedal, či majú niečo na jedenie. Oni mu dali jesť a on pred nimi jedol kúsok pečenej ryby. Týchto 500 ľudí, ktorí videli Ježíša Krista zmŕtvychvstalého, ho nielen videli, oni ho počuli, oni sa ho dotkli a videli, že má zjavné ľudské telo a dokonca pred nimi jedol. Je to najkrajšie a najmohutnejší sviatok vlastne kresťanov, ktorý svedčí o jednej ale veľkej nádeji. Totiž to človek si musí položiť základnú otázku. Prečo Ježíš zomrel a prečo potom stal z mŕtvych? Ako som už čítal z knihy proroka Izaiáša, že vlastne on sa obťažil našimi hriechmi a našimi neprávosťami. Tým, že on zomrel na kríži, čo sme si pripomínali vo Veľký piatok, to utrpenie, ako bol nespravodlivo odsúdený na smrť, cirkevnou hierarchiou tých čiast, to znamená veľkňazmi, Anášom a Kajfášom, farizejmi, saducejmi, hoci Pilát ho spočiatku bránil a trikrát povedal, že je nevinný a on si nezaslúhuje smrť. Napriek tomu sa rozhodol vyhovieť Židom, pretože vedel, že by ho zvalcovali. Tak či tak stratil svoju kariéru, hoci sa o ňu bál. No Ježíš zomrel z jedného jediného dôvodu. A to, aby priniesol zmiernu obetu za naše hriechy. Ježíš povedal Židom, pokiaľ neuveríte, že ja som, to je Božie meno, tak všetci zomriete vo svojich hriechoch. A Božie slovo svedčí práve o jednej podstatnej veci. Každý človek, ktorý uverí, že Ježíš je Boží syn a Mesiáš, tak vo viere prijíma práve toto odpustenie hriechov, ktoré Ježiš mu vydobil na kríži. Pavol hovorí, márna by bola naša nádej na odpustenie hriechov, pokiaľ by Ježiš Kristus nestal z mŕtvych. Boli by sme tí najúbohejší ľudia, kresťania, pokiaľ by Ježiš Kristus nestal z mŕtvych. Lenže Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Nie je to len pravda viery, ale je to aj konkrétny historický fakt, zaznamenaný práve týmito ľuďmi, ktorí boli toho svedkami. A jeho radosťou, zvesťou prakticky z mŕtvych stáleho Krista je, že v ňom sú nám odpustené hriechy a že on smrťou premohol našu smrť. Áno, nás desí smrť ako ľudí, po ľudsky povedané. Častokrát človek, keď si na ňu spomenie, tak sa môže zľaknúť. Môže mať obavy pred smrťou, môže utiekať pred touto otázkou smrti. Ale Ježíš nám dal jasnú odpoveď na smrť. Totižto tí, ktorí sú vierou spojení s Ježíšom Kristom, majú prisľúbené, že spolu s ním stanú z mŕtvych. A toto je neuveriteľne veľké prisľúbenie. O tomto je aj sviatok Veľkej noci. Preto kresťania majú počas sviatkov Veľkej noci osobitný dôvod na nesmiernu radosť. A nielen na radosť, ale majú aj dôvod na to, aby túto pravdu ohlasovali skutočne všetkým národom a všetkým ľuďom. Pretože táto radosť patrí všetkým ľuďom, nielen kresťanom, že Kristus zomrel za naše hriechy a každý, kto v Neho uverí, v Jeho mene mu budú hriechy odpustené. Prirodzene, ale to je spojené s pokáním. To znamená, že človek sa oddelí od hriechu. No tou podstatou je, že Ježíš nám odpustil hriechy. A tým, že smrťou smrť premohol, nám daroval večný život. V skratke, približne, je toto tajomstvo Veľkej noci. On zvíťazil nad hriechom, nad smrťou, nad diablom, nad večným zatrateným.
zaplatil za dlužobný úpis našich hriechov a daroval nám nádej večného života. Pane biskupe, v liturgiích nebo v Bibli se také píše o tom, že on potom, co vstal z mrtvých, tak opět kráčel po zemi a hlásal ty své pravdy. Mohl byste vysvětlit nám, neznalým, jak to bylo poté, co vstal z mrtvých, co pojedl tu pečenou rybu, dokonce mu někteří z těch učedníků, co tam byli, vkládali prsty do ran, aby se přesvědčili, že teče krev. Co bylo potom? Těch 40 dní. Ano. Prakticky těch 40 dní se viackrát zjavoval apoštolom a byly tam velmi nádherné okamihy, které byly nesmírně důležité, obzvlášť pro apoštolov. Protože Ježíš připravil apoštolov na to, aby oni išli do celého světa a hlásali evanjelium. Evanjelium, to je dobrá novinostná zvěst. A tou radostnou zvěstou je právě to, že jsou nám Ježíšovi odpustené hriechy. On jich na to připravoval. No oni by nebyli schopní ísť hlásat evanjelium, keby sa im nezjavil zmrtvý stali a keby na nich nezustúpil Duch Svätý. To znamená, 40 dní, v priebehu 40 dní sa im zjavoval Ježíš Kristus. A keď dvaja z týchto učeníkov išli do mesta menom Emauzi, Ježíš sa k ním pridal, ale oni ho nespoznali. Ale bolo to práve pre ten smútok, ktorý oni mali skrze smrť Ježíša Krista. No on sa k ním pridal a spýtal sa ich, o čom sa to zhovárate? Oni sa na neho tak udivene pozreli, ty si snad jediný, kto nevie, čo sa v týchto dňoch stalo v Izraeli, teda v Jeruzaleme. Ako poprední mužovia židovstva vydali na smrť Ježíša Krista. No a potom on im začal rad za radom ukazovať zo starého zákona, to znamená Mojžišovho zákona, z knihy prorokov a z žalmov, všetko, čo sa na ňo vzťahovalo. A ukazoval im jednu dôležitú vec, tak ako to čítame napríklad v Evanjeliu svätého Lukáša, 24. kapitole. Ako apoštolom oznamoval, tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych. A v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúť od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zošlem, čo môj otec prisľúbil. Preto zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. To znamená, Ježíš v priebehu tých 40 dní, keď sa zjavoval apoštolom, tak im na prvom mieste ukázal, že všetko, čo je v starom zákone, o ňom je pravdou. A ukazoval im jednu podstatnú vec, ktorá bola pre nich zahalená tajomstvom. Že Boží Mesiáš mal trpieť, mal zomrieť za hriechy, ako o tom svedčí aj tá 53. kapitola knihy proroka Izaiáša, a že má na tretí deň vstať z mŕtvych, a to neporušený. On im toto ukazoval konkrétne z Biblie, ako zo starého zákona, a odhaľoval im toto tajomstvo a im sa otvárali oči. A oni začínali dokonca chápať hĺbku toho Božieho zjavenia a prítomnosti Mesiáša medzi sebou na zemi. Potom zároveň ale im aj dal dar Ducha Svätého. A keď na nich zišiel dar Ducha Svätého, tak Boh im dal vládu odpúšťať hriechy. Komu totiž to oni zviažu, to znamená, komu by ich neodpustili, tak budú neodpustené aj tam na nebesiach. Komu odpustia, akože rozviažu, budú odpustené aj na nebesiach. Lenže to je vždycky spojené s jednou podstatnou vecou. Že Ježíš chce, aby všetci ľudia boli spasení. A pokiaľ kňaz aj v spovedi vysloví tú formulu rozhlašenia, tak ju môže vysloviť jedine z toho dôvodu, že Ježíš zomrel na kríži a splatil dlžobný úpis našich hriechov. To znamená, Ježíš oznamoval tých 40 dní apoštolom, čo všetko sa na ňo vzťahuje v Biblii. A ukázal im, že na ňom sa všetky tieto slová naplnili. A potom im povedal jednu podstatnú vec, aby zotrvávali na modlitbách v Jeruzaleme.
Prirodzene počas týchto 40 dní, keď oni ho v niekoľkých konkrétnych situáciách videli, ako sa im zjavil zmrtvý stali a prehováral k ním, vzrástla ich viera. A potom to už bolo ich osobné svedectvo. Ako hovorí Ján, zvestujeme vám to, čo sme vlastnými očami videli. To, čo sme vlastnými ušami počuli. A to, čo sa naše ruky dotýkali. Zvestujeme vám Ježíša Krista, Božie slovo. Oni sa ho skutočne dotkli. Tomáš, ktorý v tú nedeľu, keď sa prvýkrát Ježíš zjavil apoštolom zmrtvých stali, medzi nimi nebol. A apoštoli mu svedčili veľmi jasným spôsobom a hovorili mu, že videli Ježíša Krista zmrtvých stalého. Tomáš povedal, pokiaľ nevložím prsty do jeho rán, pokiaľ ruku nevložím do jeho boku, ktorá bola prebodnutá kopijou, neuverím. Potom on vlastne na ďalšiu nedeľu sa Ježíš znovu zjavil apoštolom a Tomáš tam už bol. A Ježíš zmrtvých stalý povedal Tomášovi, vlož sem svoj prst a vlož svoju ruku do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Vtedy Tomáš padol na kolená a povedal, Pán môj a Boh môj. No ja by som dnes túžil skutočne, aby celé Česko skríklo, Pán môj a Boh môj. Dnes, keď som bol na manifestácii za rodinu na námestí v Olomouci, tak jeden, no a ja som prirodzene svedčil o tom, že Ježíš Kristus stal z mŕtvych, pristúpil ku mne jeden taký starší pán, ktorý o sebe hovoril, že je kandidát vied, akože tomu aj verím, a on mi hovoril, prečo mi nanúcujete svoju vieru? Ja som bol úplne šokovaný. Potom dokonca z neho vliezlo, že je to čisto kresťan i katolík. Ja som nedokázal pochopiť. Mal sa predsa radovať o tom, že svedčím o zmŕtvych staní Ježíša Krista. Skutočne túžim, ale úprimne túžim, aby národy spoznali Ježíša Krista, to zmŕtvych stalého, živého Boha. Potom, po týchto udalostiach, sa zjavil ešte jeden veľmi krásny moment, keď sa zjavil apoštolom pri jazere a bol tam aj apoštol Peter, o ktorom vieme, že trikrát zaprel Ježíša Krista na dvore veľkňaza. Keď sa ho pýtali, či aj on je z učeníkov Ježíša Krista. On trikrát zaprel, že Ježíša nepozná. A tu Ježíš sa trikrát pýta, Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on odpovedal, ty vieš, že ťa milujem. Ale on hovoril stále o tej láske filias, totiž to gréčtina má tri výrazy. Eros, filias, agape. Eros to je tá prirodzene tá telesná láska, filias. To je napríklad aj medzi rodičmi a deťmi, ale aj taká tá láska, ktorá je náklonnosťou k tomu druhému. A potom je agape. To je tá dokonalá, čistá a nepoškvrnená. A Peter vo svojej úbohosti hovoril skutočne, že tou láskou ako plnou náklonnosti Ježíša miluje. A potom mu Ježíš povedal pás moje ovečky. To znamená, znovu ho ustanovil do toho úradu apoštola, prvého spomedzi apoštolov, tú skalu, na ktorej Kristus vybudoval svoju cirkev. Toto sa dialo približne tých 40 dní. Po týchto 40 dňoch sa posledný krát Ježiš zjavil apoštolom a vystúpil pred ich očami, vystúpil na nebesia. Znovu to bol historický fakt. To znamená, to bola vec, ktorú oni videli, ktorú oni sledovali. A to sa stalo vlastne po tých 40 dňoch od zmŕtvychvstania. A potom na 50. deň od zmŕtvychvstania bolo zoslanie Ducha Svätého, keď apoštoli dostali dar Ducha Svätého a dostali skutočne tú moc z výsosti od Boha. Kým dovtedy sa častokrát v priebehu tých 40 dní zo strachu pred Židmi apoštoli zatvárali za dverami, pretože sa ich báli, tak potom, ako na nich zišiel Duch Svätý, oni neochvejne svedčili o zmŕtvychvstaní Ježíša Krista a potom prakticky až na jedného všetci zomreli mučenickou smrťou. Ján, ktorý nezomrel mučenickou smrťou, ale prirodzenou smrťou, tak ten stál pod krížom. Ten vlastne bol mučeníkom už pod krížom, práve keď Ježíš zomieral. Tak približne
Znovu v skrátke, toto sa dialo tých 40 dní, keď Ježíš sa zjavoval svojim apoštolom. Pane biskupe, proč je víme, že Petře, ty si skála, stal se apoštol Petr prvním papežem? Proč si vybral Ježíš Kristus právě Petra, který ho třikrát zapřel? No, velmi silná otázka. Prirodzeně, Boh vidí do ľudského srdca. A je to Boh, ktorý sa sám rozhoduje. Tak ako my sa sami autonómne rozhodujeme, bolo to jeho rozhodnutie. Boh videl do srdca Petra aj to, že ho vo svojej slabosti zaprel. Totiž to, keď Ježíš hovoril o tom, že vy všetci sa rozutekáte, že vy všetci ma opustíte. A vtedy Peter doslova zdôrazňoval, až sa tak zaprisahoval. Keby aj všetci ťa opustili, ja nie. Pôjdem s tebou aj na smrť a do väzenia. Lenže toto on hovoril vo svojej ľudskej sile. On bol presvedčený, že z ľudskej stránky je natoľko silný, že dokáže obstáť ten duchovný tlak a zomierať spolu s Kristom. No keď bol na dvore veľkňaza, tak on videl, že to tak nie je. Ježiš mu povedal, že skôr ako kohút zaspieva, ešte tejto noci ma trikrát zaprieš. A Peter znovu sa zapriesahal, že nie, že pôjde s ním aj na smrť. A podobne o tom hovorili aj iní apoštoli. Lenže Ježiš toto dopustil kvôli tomu, aby apoštoli videli svoju ľudskú slabosť. Že v konkrétnych situáciách môžu aj zlyhať. Ježiš povedal Petrovi, Peter, keď ty sa raz obrátiš, pozbudzuj svojich bratov vo viere. To znamená, áno, Ježiš dopustil a on vedel, že toto Peter urobí. A napriek tomu Ježiš ho chcel, aby on bol tou skalou, aby on bol tým prvým pápežom v cirkvi, aby bol on ten prvý medzi tými apoštolmi. On vedel o ňom, on videl do hĺbky jeho srdca, on videl aj túto slabosť. No on vedel, že táto slabosť bude uzdravená skrze pokánie, a že on, naplnený Duchom Svätým, bude potom neochvejne svedčiť o zmŕtvychvstaní Ježiša Krista a bude ochotný položiť svoj život za Krista. Potom Ježiš skutočne, keď s ním už posledný krát rozprával, tak mu svedčil o tom, že zomrie mučenickou smrťou. A Peter už neustúpil. Potom zostal verný. Je z tradície známe, že apoštol Peter mal doslova až také rýhy na lícach od slz. To znamená, on neustále vlastne plakal nad tým, že trikrát zaprel Krista. No neochvejne svedčil potom celý svoj zvyšok života o Kristovi zmŕtvychvstalom. A stal sa skutočne skalou. Je to on zároveň isté svedectvo aj pre každého z nás. A pre každého jedného kresťana. Pokiaľ my sa spoliehame na svoje ľudské sily, môže sa nám stať presne to isté, čo sa stalo apoštolovi Petrovi. V slabej situácii stačí, že prídu nejaké totalitné systémy, tyrania, a že ľudia zaprú Krista. Jedine vyzbrojení mocou z vysosti, to znamená Kristovým duchom, môžeme obstáť a nezľaknúť sa pri nasledovaní. Môžeme obstáť a dokonca byť ochotní položiť svoj život za Krista ako vyznanie našej viery a znak našej lásky voči Kristovi. Toto robili ako malé deti, tak dospelí ľudia, tak starci, naplnení Duchom Svätým v priebehu celých tých 2000 rokov kresťanstva vydávali svoj život za Krista. A sú to milióny mučeníkov, ktorí skutočne takýmto spôsobom zomreli. Pane biskupe, další taková záležitost, kterou bychom si měli poslechnout vysvětlení. Já jsem četl kdysi takový teologický výklad. Jedná se o osobě Jidáše. Jidáš měl mít ze všech učedníků Ježíše Krista nejraději a zradil ho právě proto, aby naplnil tu předzvěst Mesiáše. Protože on věděl, Jidáš, že pokud by ho nezradil, tak Ježíš by nezemřel na kříži, nestal by z mrtvých a nestal by se Bohem. Právě proto na Olivecké hoře řekl, kde
se nachází, ukázal na něho prstem, dostal svých 30 stříbrných a když odvedli ti pretoři Ježíše Krista do vězení, tak šel a oběsil se, zahodil ty peníze a oběsil se. A právě tento vědec tvrdil, že nebýt Jidášovi takzvané zrady, že by Ježíš Kristus nebyl vzat na výsost, nebyl vzat na nebesa. Tak jak to je, prosím? Tak jsou věci přirozeně, které ten teolog s tím způsobem opísal z Biblie, že například, že Judáš potom odhodil ty peniaze a obesil se, tak to je zodpovědá konkrétnej historické realitě, že tak se to stalo. Lenže nejoblúbenějším spomedzi apoštolov pre Ježíša byl apoštol Ján. Nebyl to Judáš. A Judáš, ako o něm svědčí evanjelium, tak byl v podstatě zloděj a on miloval peniaze. Je jedna podstatná věc. Ježíš věděl, koho si vyberá za apoštolov. To znamená, on do hloubky srdca poznal aj Judáša. On věděl, že ho zradí, ale právě se mali naplnit všetky proroctvá o něm. Aj to, akým způsobem mal zomrieť na kríži, odsudený a zradený. To znamená, ten, který je so mnou chlieb, zdvihol proti mně petu, ako já vlastně aj napísané v jednom zo žalmov, sa svedčí o tom, akým spôsobom bol Kristus zradený. A skutočne sa potom tak aj stalo. Naplnili sa písma. Lenže toto nejakým spôsobom nezníma zodpovednosť za zradu z Judáša. Judáš, on bol jeden z apoštolov. To znamená, keď Ježíš vyslal po dvoch apoštolov, aby išli a v jeho mene uzdravovali chorých, tak on to zažil. Áno, boli uzdravovaní chorí. Judáš bol s Ježíšom celý ten čas ako ostatní apoštoli a on videl, ako Ježíš vyháňa démonov, uzdravuje nemocných a kryje si mŕtvych. On tohto všetkého bol svedkom. Lenže v jeho prirodzenosti, v jeho srdci bolo niečo skazené. A teraz napriek tomu, že on toto všetko videl a mal možnosť byť Kristov, mať možnosť byť Kristov až do konca, kvôli práve tejto láske k peniazom, vlastne on sa stal zradcom. On zradil Krista a Ježiš povedal veľmi jasným spôsobom, že Mesiáš ide tak, ako o ňom je napísané v Biblii, to znamená v knihe v zákone Mojžišovom, v proroctvách a v Dávidových žalmoch. Ale on hovorí, beda tomu človeku, ktorý zrádza Krista. Takému človeku by bolo lepšie, keby sa nenarodil. To znamená, Judáš mal na výber. On mohol aj nezradiť, ale on sa rozhodol pre zradu. To znamená, bolo to jeho osobné rozhodnutie. Zároveň to je veľké upozornenie, že dodnes sa ľuďom, ktorí zrádzajú, hovorí bez problémov. Judáš, za judášovský groš zrádza. To je rozšírené po celom svete, pretože všetci poznajú vlastne túto históriu s Judášom. Lenže on skutočne je zatratený. A je zatratený preto, pretože sám sa rozhodol pre túto zradu. Totiž to aj potom, ako on pochopil, že zradil nevinnú krv, ako on sám to povedal pred veľkňazmi, ja som zradil nevinnú krv a hodil im tam tie peniaze do chrámu. No oni potom to za to kúpili vlastne pole, ktoré sa nazýva pole krvi, kde je pre pochovanie cudzincov. No v tom momente on mohol konať pokánie, ale on ho nekonal, on sa išiel obesiť. No a v tom je vlastne aj hlboká vina Judáša, jeho osobná vina. Áno, všetky proroctvá starého zákona svedčia o tom, že on sa mal narodiť, že on mal niesť utrpenie za naše hriechy a kvôli našim hriechom mal byť stríznený. Je tam napísané v Biblii aj o tom, že mal byť zradený. To všetko je o Ježišovi napísané. Lenže ten akt zrady
To bylo osobné rozhodnutí Judáša. To nebylo rozhodnutí Boží. No i týmto způsobem se naplnili všetky tie proroctvá starého zákona. Boh toto všetko už vedel, dopredu predpovedal, o tomto všetkom vedel. Áno, on si vybral jedného z apoštolov, ktorý bol práve Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť a ho zradil. Ďalšie vec, tak som ešte povedali, odpuste mi, že inak by sa nestal Bohom. Mm-hmm. Ježiš je Bohom od samého počiatku. To znamená, nebol taký moment, že by on sa ním stal. On ním stále bol. Len to, akože som chcel doplniť. Prepáčte, ale... Ne, ja som sa chcel jenom zeptat, že opäť niekteří vědci a badatelé podľa starých desek, aramejských desek, tak tvrdí, nebo tvrdí, vyslovili hypotézu, že Mária Magdaléna nebyla prostitutka, nebyla padlá žena, že to byla princezna nějaká z nějakého významného rodu, stejně jako Ježíš, nebyl synem tesaře, ale že byl v podstatě nějakým... Bohem. Ne bohem, ale tehdy oni říkají ti jako světsky, že byl nějakým významným synem nějakého významného člověka a že Mária Magdalena ve skutečnosti byla jeho žena. A on, že... taky podle poslední večeře Leonarda da Vinci řekl, že ona bude tou, která bude šířit nejlíp a nejlépe a nejvíce jeho slova a jeho myšlenky, protože ho zná nejvíc. Tak jak to bylo podle vás, pane biskupe? Toto tak, jsem četl. Na dnešní den, keď si zoberiete, sa objavuje strašne veľa podobných takýchto informácií, ktoré pre kresťanov majú rúhavý charakter. V podstate oni nie sú historicky podložené. V akom zmysle? Máme tu Bibliu, ktorá bola písaná v priebehu 1500 rokov a keď berieme len nový zákon, tak vlastne máme 2000 rokov svedectva nového zákona. Je to písaný text, ktorý jasne svedčí o Marii Magdalene, kto ona bola. Tieto, povedal by som, veci, ktoré sa podsúvajú na dnešný deň, napríklad Kódex da Vinci, ktorý bol vypustený, tá kniha, alebo mnohé iné veci, alebo takéto tvrdenia, sú to všetko v podstate len klamstvá a podvrhy. Je to také niečo ako fake news. Že sú to podvrhy, ktoré majú za úlohu spôsobiť istý chaos medzi ľuďmi v ich mysliach a v podstate ich odradiť od podstaty. Máme historicky doložené evanjelia. To znamená, Biblia je najlepšie textovo doložená kniha vôbec, aká existuje na svete. Mám na mysli zo staroveku. Nič nie je tak textovo doložené ako práve Biblia. A poviem, o čom svedčí Božie slovo. Poprvé, Božie slovo svedčí o tom, že na zem mal prísť Mesiáš. V knihe proroka Izaiáša v 7. kapitole sa hovorí: hľa, panna počne a porodí syna. V 9. kapitole Izaiáša sa svedčí o tom, že hľa, že nám narodil sa chlapček. A tento chlapček, o ňom je svedectvo, že je to Boh. V Novom zákone skrze presvetú Bohorodičku Pannu Máriu sa toto proroctvo naplnilo. A Ján o ňom svedčí. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. To znamená, Boh sám prijal na seba ľudskú prirodzenosť skrze Máriu, presvetú Bohorodičku. A preto Ježíš je Bohočlovek. To znamená, pravý Boh i pravý človek. O tomto svedčí vlastne svedčia evanjelia, o tomto svedčí vlastne aj kresťanská zviera. O tom svedčia konkrétne texty. Ďalej, čo sa týka svedectva Biblie, tak Biblia jasným spôsobom svedčí, že Mária Magdalena skutočne bola hriešnica. Nebola to žiadna kráľovna, alebo bola to, ako tak ľudovo hovoria ľudia, pobehlica. Áno.
Lenže Ježíš ho oslobodil, pretože z nej vyhnal všetkých nečistých démonov, ktorí sedeli v jej duši skrze tie hriechy, ktoré ona páchala. A práve preto, že Ježíš moc ju oslobodil, ona si uvedomila, že on jej vrátil dôstojnosť. On jej vrátil pravú slobodu. On jej daroval večný život. A práve preto, že ona, poviem to tak, no, z ženy, ktorá žila ako prostitútka, zrazu sa stáva žena, ktorá má svoju dôstojnosť, ktorá je očistená od svojej minulosti, ktorej sú odpustené všetky jej hriechy, cudzolostiev a všetkých tých zvrásteností, v ktorých ona žila. A vedela, ona to sama na sebe zažila, že Ježíš jej dal toto odpustenie. A že to bol Ježíš, ktorý z nej vyhnal týchto démonov. Preto ona vlastne obdržala aj tú milosť spomedzi žien. Prvej sa zjavil podľa tradície vlastne Pán Ježíš Kristus pre Svätej Bohorodičke. I keď o tom evanjelia nepíšu, ale tradícia o tom svedčí. A druhá, ktorá vlastne mala tú čest vidieť Ježíša Krista z mŕtvych stalým, to bola práve Mária Magdaléna. Takéto tvrdenia a rôzne iné, ktoré v podstate že Ježíš je Bohom. Nikto, viete, v priebehu histórie takmer 2000 rokov, nikto si neopovážil urobiť jednu takú vec, že by pripisoval Ježíšovi. To mohli urobiť snáď jedine Židia, ktorí Ježíša nenávideli na smrť a mnohí z nich dodnes nenávidia. Tak oni mohli vymýšľať takéto bajky, fake news. No v priebehu histórie ľudia si nič také nedovoľovali, pretože evanjeliu nám svedčí, to je zachytené historické svedectvo o tom, ako žil Ježiš. On žil v dokonalej čistote. On je Boh. Boh a človek, ktorý prišiel naplniť konkrétnu úlohu na tejto zemi. A on ju naplnil. Keď ja, ako reholník, môžem žiť bez ženy, dlhými rokami, môžem žiť bez toho, že by som žil v manželstve. No, ja sa skutočne schutím, musím smiať až chytať za brucho zo všetkých tých, ktorí chcú Ježišovi pripísať, že mal nejakú ženu. Jednoducho, pokiaľ ja ako človek s jeho pomôcou sa môžem držať v zdržanlivosti a môžem byť slobodný od veci manželstva, to znamená nemať vzťah so žiadnou ženou, pokiaľ ja to môžem, no nech sa na mňa nehnevá nikto, živý Boh a človek, Ježíš Kristus, ten žiadne takéto problémy nemal. On nám bol vo všetkom podobný, okrem hriechu. Já bych vzpomněl ještě toho akademika, kterého jste dneska potkal v Olomouci. A chtěla jsem se zeptat, on vás vlastně peskoval, že mu vnucujete nějakou víru. Přitom sám jenou, přitom je katolík a křesťan. A co měl vůbec na mysli? Vysvětlil vám to nějakým způsobem? No, on vlastne počas toho prejavu, ktorý som mal, tak prišiel ku mne až blízko, predo mňa a povedal mi v podstate, že ja ho ako keby, teraz si neviem spomenúť presne na to slovo, práve, ktoré použil, ale niečo v tom, že v podstate kazím jeho pokoj, alebo že v podstate ako keby som sa ho snažil ovplyvniť alebo niečo podobné. Po manifestácii ja som za ním zašiel a som si tak akože pristavil sa pri ňom a reku, že no ak som sa vás niečím dotkol, ako ja neviem čím, tak akože mi odpustia. Akože. No on mi potom povedal zo pár vied, ja som sa musel schutiť zasmiať, pretože mi povedal, ste nevzdelanec, ste pyšný, ste agresívny, no ešte zo pár takých nejakých privlastkov. Ja som sa pousmial a v srdci som si povedal, no to všetko máte pravdu. Som aj pyšný, aj agresívny, aj nevzdelaný. To všetko máte pravdu. Lenže ja som to nehovoril pred ním, pretože som vedel, že on v podstate chcel spochybniť obsah toho, čo som povedal. A co je to za lidskou pýchu, ktorá ho k tomu vedla? Jak? To ja neviem, ako, že čo ho k tomu viedlo, ale bolo pre mňa zvláštne, pretože ja som hovoril a svedčil o zmŕtvychvstaní Ježíša Krista
A potom som hovoril o tých zákonoch, ktoré sa tu v Čechách pripravujú, to znamená o genderovej ideológii, všetkých tých zákonov, ktoré sme už spomínali aj v minulej relácii, to znamená uzákonenie homosexuálnych manželstiev, ratifikácia Istanbulskej úmluvy, uzákonenie adopcie detí homosexuálnymi pármi a potom danie možnosti deťom od 12 rokov hovoriť o sebe, čo sú, či chlapci, či dievčatá. No ja som o tom hovoril, ukazoval som, že je to ideológia horšia ako fašizmus a komunizmus a vyzýval som všetkých, aby podporili tých právnikov, sociológov, senátorov, politikov, ktorí bojujú proti ratifikácii Istanbulskej úmluvy, ktorí vystupujú za to, aby do ústavy bol prijatý článok, ktorý definuje rodinu ako vzťah medzi mužom a ženou. No, priznám sa, neviem, čo ho akože tak naštvalo. Možno môj prejav. Možno, že som hovoril príliš nadšene alebo príliš inak, ako je on zvyknutý. Keďže to bol kandidát vied, tak predpokladám, že asi bol zvyknutý na akademickú pôdu. No, tak v aule, na univerzite, tak by som hovoril akademicky. Ale aj tam by som hovoril tak, aby tí poslucháči ma pochopili. Ale keď som na námestí, no predsa nebudem hovoriť ako profesor v aule. Ako to sa nedá. To je nemysliteľné. Vzal ste tomu človeku klid, pretože si zrejme vôbec tieto veci nepripouštiel a asi sa nad nimi nejak nezamýšľal. Možná, že je poprvé slyšel v takové formě, tak jak ste mu to řekl, a ne v nejaké korektní zabalené obálce, ktorá je pro nej skousnutelná. A to je to korektní chování, které vlastně lidem neříká pravdu. On ji zřejmě slyšel poprvé od vás. Ako s tou korektnosťou zřejmě asi máte pravdu, protože něco také jsem vycítil, že jemu se nepáčilo to způsob, akým jsem to povedal, a že to nebylo korektné. Ano. Politicky korektné, jako je to dneska moderné hovorit. Že ale keď zvestujem evanjeliu Ježíša Krista, tak ja nemôžem byť takzvané politicky korektný. Keď ho zvestujem, tak ho zvestujem v plnosti. Ano. Bez rúšku, bez obalov, také, aké je krásne evanjelium Ježíša Krista. Pravda je pravda a pokud niekto si myslí, že sa pravda dá říct niekdy korektne, tak to asi to se mýlí, pretože pravda je občas opravdu tvrdá a krutá. Já bych se teď, když si dovolíte oba dva, protože nám utíká čas, tak bych se teď chtěl bavit o tom, jak se pan biskup dívá na tragické Velikonoce ve světě. Naštěstí se to vyhlo nám v České republice, tady se nic nedělo, ale nejdříve schořel křesťanský symbol západní Evropy, katedrála Matky Boží Notre Dame, a potom ta šílená tragédie v Srí Lance, o které dnes srílanská vláda prohlásila, že jsou zatím muslimové, kteří si založili jakousi skupinu, to jméno si nepamatuju, musel bych si to najít, založili ji v roce 2004 v Indii, a kteří jsou právě za tou tragédií v té Srí Lance právě na Velikonoce. Pane biskupe, oni ti muslimové čekali na ty Velikonoce, že? Myslím, že máte pravdu, protože muslimovia nenávidia v podstatě kresťanské sviatky. Jeden imám kričal, že ten, který by blahoprijal kresťanom k Vianociam, takže je hoden smrti. Keď sa všímame, čo sa deje v Európe, tak vidíme jednu vec, že sú odstraňované nie moslimami, ale doslova do písmena svetskými vládami kresťanské symboly z verejnosti, pretože takzvane urážajú moslimov. Ako to, čo sa stalo vo Francúzsku, že zhorela bazilika vlastne Notre Dame, prirodzenie je veľký znakom, no na prvom mieste pre kresťanov. A teraz z akého dôvodu? Aj v minulosti sa stávali tieto tragédie, no vždycky kresťania vedeli, že to je Boží prst a že to je zároveň i Boží trest.
a výzva pre kresťanov, aby začali konať pokánie. Totiž to, poviem to na rovinu, tak ako to je 4 dní pred tým, ako zhorela bazilika Notre Dame v Paríži, tak podľa článku, ktorý som čítal, miestne úrady prijali rozhodnutie a schválili ho, že v Paríži bude postavená mega mešita, v ktorej bude môcť byť 3000 ľudí. A teraz na jednej strane vidíte, že Francúzsko, v ktorom kedysi tiež bol vlastne zakorenené kresťanstvo, ktoré má nádhernú kresťanskú minulosť, zrazu mestský úrad parížsky a zároveň aj vláda dávajú dovolenie, aby v Paríži bola postavená mega mešita pre 3000 ľudí. Náhle, hneď potom, na štvrtý deň, potom vyhorí jedna z najkrajších bazilík ako Notre Dame, symbol kresťanstva v západnej Európe. Mám na mysli ten ako chrám. A je to výzva pre kresťanov, aby začali konať pokánie. Je to výzva, aby začali konať pokánie zo všetkých tých bludov, heres a odpadlíctva, ktoré sa šíri z Vatikánu. Pretože tam sa reálne tam je ono zakorenené. Stade sa rozširuje vlastne do celej katolíckej cirkvi. Zároveň ale chcem ukázať na druhú stránku tejto veci, že na dnešný deň 80% prípadov náboženského prenasledovania je namierené proti kresťanom. Kresťania sú najviac prenasledovanou náboženskou skupinou ľudí na tejto zemi. A to má sa mysli na celom zemskom povrchu. Kdekoľvek. Aj tu v Európe už máme sociálne, ekonomické, legálne prenasledovanie kresťanov. Vezmite si, že v vyspelých demokratických štátoch sú kresťanom odoberané deti z toho dôvodu, že vychovávajú konzervatívne svoje deti. To znamená v zhode ich kresťanov. To znamená, nepripúšťajú, že by tie deti prijali genderovú ideológiu. Nepripúšťajú, že deti mohli byť homosexuáli alebo lesbičky. A z tohto dôvodu im odoberajú deti. Máme konkrétne príklady z Európy, z tých miest, na ktorých my sami žijeme. Je to výzva k veľkému pokániu. Čo sa týka Srí Lanky, v podstate bolo to priamo v deň Veľkej noci. Bolo to vlastne vyslovenie nenávisti voči kresťanom. Vyslovenie zároveň aj nenávisti voči Ježišovi Kristovi s mŕtvychvstalým, ktorého vyznávajú kresťania. V Koráne sa stretávame s jedným veľmi zvláštnym slovom. A tam je napísané, že Allah hovorí k moslimom: nie ste to vy, ktorí ich zabíjate, ale som to ja. To znamená, Allah sám seba činí zodpovedným za všetky vraždy moslimov. To znamená, kedykoľvek v histórii oni pozabíjali, približne myslím, že 80 miliónov ľudí, kresťanov, hinduistov, budhistov, neveriacich, kohokoľvek, tak za tieto vraždy sa činí sám zodpovedný Allah. To je napísané v Koráne. A teraz, pokiaľ je to vlastne tento ich Boh, je to Boh nenávisti, ktorý nenávidí kresťanov a moslimom dovoluje, aby ich vraždili, tak treba veci nazvať svojím menom. Ja v takéhoto Boha neverím. A pokiaľ niekto sa nájde taký opovážlivec spomedzi katolických biskupov, kardinálov, alebo dokonca pápež, no ale v tom zmysle falošný pápež, ktorý povie, že kresťania aj muslimovia majú toho istého Boha, laickým pohľadom každý pochopí. Pokiaľ Allah sa sám seba činí zodpovedným za vraždy všetkých tých ľudí, ktorí muslimovia v priebehu histórie vyvraždili v mene Allaha, tak čo tento Allah má spoločné s Bohom Ježišom Kristom, ktorý učí kresťanov: milujte svojich nepriateľov, žehnajte tých, ktorí vás preklínajú, modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. No povedzte mi, čo toto má spoločné jedno s druhým? Nemá. A práve z toho dôvodu, že došlo k hlbokému odpadlíctvu aj vo vnútri kresťanstva,
Boh dopúšťa aj tieto prenásledovania. Aj to, čo sa stalo v Sri Lanke. Aj to, čo sa stalo s bazilikou Notre Dame. No, keď chceme vedieť aj dôvod, kam to až všetko smeruje, smeruje to práve k tomu jadru. A to je odpadlíctvu vo vnútri katolíckej cirkvi, ktoré je jasne vidieť už počas druhého vatikánskeho koncilu, v priebehu tých 50 rokov, 5 od druhého vatikánskeho koncilu, prakticky my máme živé svedectvo o tom, čo koncil nám zanechal. Spúšť. Totálnu spúšť. Katolickú cirkev v rozklade. Totálny rozklad. Učia sa veci, ktoré protirečia jedné druhej. Spochybňuje sa evanjelium Ježiša Krista. To, čo som vám ja dneska svedčil o zmrtvých staní Ježiša Krista, na mnohých teologických fakultách sa teologickou dialektikou spochybňuje. Tak potom je pochopiteľné, že Boh nebude mlčať. Pokiaľ tento neporiadok a toto odpadlictvo vstúpilo do vnútra katolíckej cirkvi, tak Boh dopúšťa na kresťanov prenasledovanie, aby práve skrze to prenasledovanie sa znovu vrátili k Bohu. Uverili mu dokonca a vyznávali odvážne vieru v jeho smrť i zmrtvých stane, v to, že Ježiš Kristus je pravý Boh a pravý človek, ktorý priniesol celému svetu zmierenie. Pane biskupe, jedna vec mne nejde na rozum. Ja vidím, jak se chová lžípapež Bergoglio neadekvátne ke svému úřadu. Ja vidím, a to nejsem vzdelán v teologii, že se v podstate z nej stal heretik. Jak je možné, že po celém světě, protože se uvádí, že katolíků je asi 5 miliard po celém světě, že tito věrní, praví a řekl bych správní katolíci, křesťané, nedělají nic proti tomu, aby na tom Petrově stolci seděl takovýto heretik. Jak to, že proti tomu neprotestují? Jak to, že biskupové po celém světě mlčí? Jak to, že mlčí věřící? Vždyť to musí vidět každý rozumný člověk, ať věřící nebo nevěřící, jak se chová tento papež František. Nechápu to. Máte pravdu. To je nepochopitelné. A dodám k tomu asi niekoľko takých podstatných a dôležitých vecí. Kresťanov katolíkov, prepáčte, naučili poslušnosti voči cirkevnej hierarchii. To znamená voči biskupom, voči kardinálom a na prvom mieste voči pápežovi. Naučili ich nespochybňovať úrad biskupa, kardinála a už to bolo už nie úrad pápeža. Naučili ich jednu podstatnú vec, že pápež je neomylný. Ale táto neomylnosť pápeža je natoľko skreslená v ponímaní ľudí, že mnohí sú presvedčení o tom, že on sa absolútne v ničom nemôže mýliť. Ale jednoducho podľa katolíckej vierovky vlastne on sa nemôže mýliť, pokiaľ hovorí ex cathedra slávnostným spôsobom a vyhlasuje niečo s konečnou platnosťou. Takých momentov je veľmi málo. A teraz ja sa vrátim k jednej podstatnej veci. Máte pravdu, že je desivé, že neveriaci ľudia vidia svojim laickým pohľadom, že Bergoglio je heretik a nemá nič spoločné s katolickou náukou. To znamená, jednoduchí agnostici, neveriaci, všetci to vidia. Ale podotkol by som jednu vec, že napriek tomu do istej miery sa kto si zmobilizoval. Zmobilizovali sa 4 kardináli, ktorí vlastne urobili také correctio filialis, to znamená correctio fraterna. To znamená, poukázali Františkovi, Bergogliovi, prepáčte, na to, že sa mýli v konkrétnych veciach a protirečí katolickému učeniu. Potom tu bola výzva vlastne aj veriacich katolíkov, to bola tá correctio filialis, kde konkrétni veriaci vystúpili a ukázali konkrétne Bergogliovi, v čom sa on odkláňa od katolickej viery. To znamená, boli tu impúzy. No potom sa stretnete aj s niečím takým, čo je už pre mňa vonkoncom nepochopiteľné.
je biskup Schneider, ktorého ja som si dosť vážil, pretože kvôli jemu takým odvážnym istým postojom, že vyzeralo to tak, že je dosť taký odvážny a že môžu sa vlastne aj katolíci na neho nadejať. No posledné vyhlásenie ma úplne presvedčilo o tom, že ale on sa strašne mýli. On totiž to tvrdil. My v cirkvi nemáme vypracovaný mechanizmus, ako odvolať pápeža, ktorý by bol heretikom. Musíme počkať, až kým zomrie. A potom ten pápež, ktorý príde po ňom, odsúdi tie herezy, ktoré tento natvoril a jednoducho narobil, alebo to urobí aj koncil a bude to. Že to obdobie života, počas ktorého on žije, že jednoducho to je krátke v porovnaní s celou históriou cirkvi, to je nič. Že jednoducho prípady heretických pápežov, to je rarita. No a potom došiel k takým excesom, čo už ma zdvihlo zo steličky. Dokonca aj keby sa potvrdilo, že napríklad takýto pápež by sexuálne zneužíval deti alebo svojich podriadených, to znamená, že by bol pedofil, zvrátenec, tak či tak s tým nič nemôžeme urobiť. A musíme počkať, kým on zomrie a dovtedy ho musíme trpieť, niesť. Tak poprvé, toto tu je jeden z najväčších zločinov, ktorý som počul z úst biskupa. Pretože to je lož. Pavol IV. Pápež vo svojej bule Cum ex apostolatus officio jasne ukazuje na to, že heretický biskup, kardinál a dokonca, i keby to bol pápež, stráca tým, že je heretik, stráca eo ipso, to znamená tým samým faktom, úrad, lenže bohužiaľ niet odvážnych biskupov, niet odvážnych kardinálov. Oni sa všetci toho boja. Ale přitom už tady je precedens, podívejme se na Benedikta 16. Ten žije a papežského úřadu byl zbaven. Ale de facto dobrovolně odešel. Údajně dobrovolně jsou zase tady indicie, které hovoří o tom, že to bylo nuceně, že byl na něj vyvolán velký nátlak. Navíc on, když odcházel, papež Benedikt, tak prohlásil, že se tedy těší už na svou farnost, kde má své farníky a oni mu to neumožnili, protože musí žít tam, kde mu to určili, že musí dožít a nesmí jít domů, aby nebyl mezi lidmi. No a co se týká Bergoglia, tak říká se o něm, že je nemocný, těžce nemocný, takže oni skutečně zřejmě doufají, že tady nebude nějaký delší čas, ale škody, které napáchá, jsou pak už nezvratné. Poškodil skutečně katolickou církev takovým způsobem, že de facto katolická církev ztrácí věřící, ztrácí podporu, bude, mně to přijde, že snad budou sami pro sebe ti vrcholní kardinálové a biskupové. No to je ta právě taká ta zahľadenosť do seba, že oni nevidia podstatu. Mnohí z nich sú totiž to nielen heretici a apostati, ale sú to skutočne v podstate agenti, pretože sú to slobodomurári. To znamená, je veľké množstvo i kardinálov, i biskupov, ktorí sú otvorení slobodomurári. Spolupracujú s nimi, vlastne vykonávajú ich službu a preto to v cirkvi tak vyzerá. Stačí si všimnúť konkrétny prípad. Kardinál Marx z Nemecka, ktorý je predsedom Nemeckej biskupskej konferencie. To, čo on vyhlásil v poslednej dobe, to jasne svedčí o tom, že tento človek nielen, že nie je kresťanom, ale no, už vonkoncom nie biskupom. Napriek tomu oficiálne je kardinálom, oficiálne je predsedom Nemeckej biskupskej konferencie, oficiálne má veľké slovo v Nemecku. Pretože chce zmeniť plnou mierou náuku, ktorá má katolická cirkev ohľadom sexuálnej výchovy. Práve tam uzákoniť aj to, aby boli požehnávané homosexuálne páry a tak ďalej. Stačí si spomenúť na Štrasburské memorandum, tak v osobe kardinála Marxa máte vtelené to, čo tam je napísané. Áno, áno, áno. Pane biskupe, budem si o tom povídat ještě po přestávce. Teď si dáme do 4.9 přestávku, abyste si taky šel trochu občerstvit
A potom si budeme povídat o, dál o tom tématu. A jenom, vážení přátelé a posluchači, můžete psát své dotazy nebo ve 14:09 i telefonovat panu biskupovi otázky na telefon 731 720 756. Pane biskupe, za 4 hodinky se budeme těšit. Naslyšenou. Ano, naslyšenou. Požehnaný večer, vážení a milí posluchači. A pane biskupe, slyšíme se. Jsme ve druhé části pořadu. Ano, počujeme se a požehnaný dobrý večer. Bavíme se o Velikonocích letošního roku, které tyto Velikonoce byly jedny z nejkrvavějších, aspoň co já si pamatuji. A myslím si, že na všechny lidi padl určitý pocit stísněnosti a také smutku z toho, co se stalo, kolik lidí přišlo o život, co všechno tyto svátky provázalo, jak požár Notre Dame. K tomu bych se ještě ráda vrátila, protože nezmínili jsme se o tom, že kolem katedrály Notre Dame bylo postaveno lešení s tím, že tato katedrála má být zrekonstruovaná. Ale ještě proběhlo v tisku zároveň i to, že byly sundány před požárem sochy 12 apoštolů a 4 evangelistů. My jsme viděli záběry těch soch, máme je i na našich stránkách facebookových. Ty sochy jsou s uřezanými hlavami. Tam je vidět, jak to bylo dělané nějakou já nevím, jak se tomu říká, flexkou nebo nějakým prostě nějakou pilkou, která tam zanechávala i stopy. Ty sochy jsou samozřejmě poškozené. Chtěla jsem se zeptat, víte o tom, pane biskupe? Priznám se, že nie, protože hodně jsem byl soustředěný vlastně na prežívání těch sviatkov aj na jedné aj ty organizačné věci, ale potom druhé už na samotné slávenie. Tajomstvie či smrti, či zmrtvýstení nášho Pána Ježíša Krista. Ale podle toho, čo vy hovoríte, tam je zjavné, signály, že dochádza. Ano. Tam byly signály k tomu, že může k něčemu dojít a myslím, že tady došlo k velkému pochybení ze strany policie, francouzského ministra vnitra, že to už tyto signály, že ignorovali. Takže asi... Vezmite si, že v posledný týždeň, dva, ako ešte pred tým vyhorením baziliky Notre Dame, bolo v priebehu jedného týždňa zaznamenaný 12 rôznych útokov na rôzne chrámy, kresťanské, katolícke. Táto vlna doslova, ktorá sa zdvihla vo Francúzsku, bola očividná a zjavná. Teraz treba brať do úvahy jednu podstatnú vec, že Francúzsko na dnešný deň je zednárske. Ono akože vo svojej politike, vo svojom vedení a v tých rôznych štruktúrach. Je to laický štát, ktorý z priestranstie verejnosti odstraňuje kresťanské symboly a podobne. A vôbec by som sa nedivil, keby vlastne tak, ako vy hovoríte, tie štátne zložky, či sa už jedná o políciu, alebo aj o iné štruktúry ako štátne, túto vec jednoducho mlčky nechali, aby sa stalo. A potom sa pozerali, ako došlo k zhoreniu tejto katedrály. Podstatou ale je, či to už urobili tie svetské štruktúry vo Francúzsku, alebo to už urobili aj konkrétni ľudia, ktorí to tam zapálili, ktorí to organizovali jedno s druhým. Nech by to bol ktokoľvek. Základné také ako posolstvo tohto všetkého je, že tu je útok na samú podstatu kresťanstva. Jednou z podstatných vecí je aj zastrašiť. Jedným z takých taktík slobodných murárov, ako oni postupujú, je urobiť niečo, čo je extrémne silné. No a toto tu je extrémne silné, pretože Notre Dame to je symbol kresťanstva v západnej Európe, symbol kresťanstva vo Francúzsku.
A v podstate to boli tisíce ľudí, ktorí sledovali v podstate, častokrát aj v priamo prenose na internete skrze YouTube, alebo to boli tisíce ľudí vo Francúzsku, v Paríži priamo, ktorí sledovali, ako horí táto katedrála, táto bazilika. A oni čakajú, aká bude reakcia. Kresťanstvo je oslabné práve tým, čo robí Vatikán a čo robí Bergoglio. On nie je pápež, on je pseudopápež, falošný pápež, ako by sme hokoľvek nazvali. Ale ide ruka v ruke práve s takýmito ľuďmi, ako, ktorí organizujú takéto veľké veci, ktoré majú za cieľ nahnať strach, paralizovať a voviesť do smútku. Áno, kresťania pravým dôvodom okrej veľkoročnej radosti si musia uvedomiť jednu vec. My sa blížime k niečomu veľmi veľkému a to je práve utrpenie Krista, ale to utrpenie Krista v nás, kresťanoch. Áno, budú tu prenasledovania oveľa horšie, ako si vieme predstaviť. Tak ako to bolo v prvých troch prvých troch storočiach, keď kresťania boli prenasledovaní a krv kresťanov tiekla skutočne ako v riekach, keď boli zabíjani tými najkrutejšími spôsobmi, kresťania na dnešný čas sa musia pripraviť na to, že už to nebude len štrasburské memorandum, ktoré same o sebe je desivé. Ale musíme byť pripravení na to, že tu sa pripravuje jednoducho totalitný systém, ktorý nám skutočne nedá dýchať, ktorý nás bude vraždiť, zabíjať, prenasledovať. Toto tu bolo v podstate len oznámenie, že časy sa blížia. Ale zároveň je to upozornie, ale aj zo strany Božej. Pre kresťanov. Pretože drvivá väčšina kresťanov nežije podľa evanjelia. Nežije podľa toho, čo Ježiš hlásal a čo nám zveril. Drvivá väčšina kresťanov jednoducho sa vôbec, ale vonkoncom nedrží ani tých morálnych základných pravidiel, ktoré nám Ježiš dal. A my všeobecne vidíme krízu vo svete, že je, to nikto nemôže spochybniť, no ale táto kríza je aj vo vnútri kresťanstva. A táto kríza vo svete je dôsledkom aj práve toho, že je kríza vo vnútri kresťanstva. A nezostáva tak nič iné, že len Boh dopustí takéto veci. Tak si zoberme už len na dnes. Za pár halierov predávajú v Holandsku katolické chrámy. A robia z nich bary, robia z nich galérie, zrobia z nich mešity. To sú hrozné veci. A toto tu, čo sa stalo v Paríži, to je len prámo útok vlastne na podstatu kresťanstva, na vzťah ku Kristovi a je to zároveň aj útok proti Kristovi samému. Áno, ja som presvedčený tiež, že to bolo zorganizované. Som presvedčený o tom, že to bolo strašné zanedbanie. Po tom, že tam týždeň vyčínal niekto a jednoducho likvidoval rôzne kresťanské chrámy, no tak to dalo už rozum, že jednoducho budú sa usilovať o niečo väčšie, pompéznejšie. Áno, je to tak a inak máte naprostou pravdu o tom, že nás čeká tady totalita, o které se nám nikdy ani nezdálo a nesnilo. Okamžitě, jakmile schořel nebo hořel chrám Matky Boží, Paříži, tak vydal český ministr vnitra Hamáček veřejnou výzvu, že kdokoliv bude na internetu, na Facebooku a jinde, spojovat tento požár Notre Dame s muslimy, takže bude stíhán policií a hrozí mu až 2 roky vězení. A to už podle mého názoru nesouvisí ani s totalitou, na jakou jsme byli zvyklí v minulém režimu, protože tady už se bude trestat i za myšlenky. A to je to korektní myšlení, které má nám být vnuceno. Já jsem ještě chtěla dodat, že ve Francii ani mše svaté se nekonají bez dohledu policie, protože jsou křesťané napadáni během mše. Víme, že tam také došlo k zavraždění kněze. Podříznutí. Tak přesně.
podříznutí, jak podsvinčete. Je to něco šíleného. A ještě bych sem chtěla jenom ve srovnání dát právě přístup prezidenta na Srí Lance. Tam zřejmě ještě nejsou dost liberální, takže tam přiznali, že to bylo teda, že to spáchali muslimové, kteří, Vladimír o tom už mluvil, kteří založili před asi 9 lety 2004. Tak 2004, tady to uskupení, které vlastně vraždilo. Takže přiznali pravdu, kdežto u nás se v rámci korektnosti ani nesmí ta pravda říci. No ale musí si člověk zvážit jednu věc, ale kde to potom skončí? V Německu zakázali hovorit o tom, že alebo vůbec hovoriť o znásilněních žien, které jsou páchané migrantami na prvom místě jako muslimami. A oni to robí z náboženských důvodů, nielen z důvodu nezdržanlivosti. Jednoducho oni to berou jako vojnovou korist, jako bílé evropské ženy. Jednoducho berou to jako odpad v podstatě, které použijí, potom odhodí, alebo zabijí, alebo čokoľvek urobia. Však sú beštiálne vraždy, ktoré sú vlastne motivované prirodzene sexuálne, ale v pozadí stojí jednoducho náboženský motiv. Je zaujímavé, že jednoducho o tomto sa nesmie hovoriť. Je to jeden z najväčších zločinov. Ja sa pýtam, a kto potom toto všetko riadi, a kto potom toto všetko prikrýva? Jednoducho, no, vychádza mi len jedno. Jednoducho, do tých najvyšších sfér sa dostali zednáři, ktorým v podstate vyhovuje, že niekto za nich robí túto špinavú prácu a v podstate likviduje európsku civilizáciu a likviduje kresťanstvo v Európe. Ja tady mám na vás dotaz, pane biskupe. Dobrý večer. Pane biskupe, proč nás Ježíš Kristus nebrání před Aláhem a islamizací Evropy? Vždyť musí vidět okupaci a destrukci Evropy muslimy, ničení kostelů i křesťanských symbolů. Hrůzy na letošní Velikonoce. Proč se nic neděje? Děkuji za odpověď, píše Zuzana z Pardubického kraje. Pozrime se na to z druhé strany. Kresťania už 2000 rokov mají Bibliu. A Boh volá k svojmu národu. Boh volá ku kresťanom. A pozrime se na dnešní deň, čo je. Boh volá ku katolíckej cirkvi. A pozrime se na dnešní deň, čo je. Spochybňujú sa základné pravdy viery. To znamená, vo vnútri katolíckej cirkvi základné pravdy viery sa spochybňujú. A to mi nikto nevyvráti. Ja som tam žil v Ríme priamo 5 rokov, 6. rok v Civita Vecchia. Poznám tie veci zvnútra. Viem, skade páchne jednoducho ryba, no z hlavy. Jednoducho, pozrieme sa na napríklad aj tie sexuálne škandály, čo sú zo strany kňazov, biskupov, kardinálov. To je len následok toho vnútorného odpadu vo vnútri katolíckej cirkvi. Pozrieme sa na život dnešných kresťanov. Boh k nám volá, aby sme mu boli verní. No na dnešný deň, keď sa pozriem na kresťanstvo ako také, tak musím povedať jednu vec. Ale kresťania na dnešný deň nie sú verní svojmu Bohu a od neho odstupujú. A potom sa položí otázka, ako to, že nezasiahne. Boh zasiahne. Keď jednoducho Viedeň bola obliehaná, Boh dal blaženého Marka Zaviána. On prišiel a vyčistil žalúdok cisárovi, vyčistil žalúdok viedenskej smotánke, povedal im, čo robia, vyzval celú cirkev k pokániu, potom prirodzene pápež, ale aj blažený Marek Zaviána, vyzvali kresťanské kniežatá, ktoré sa medzi sebou hádali ako psi, jednoducho, aby sa umúdrili a začali chrániť to, čo je posvetné. To znamená holé životy, svoje rodiny, svoju vlast, kresťanskú civilizáciu a svoju vieru na území Európy. No a vieme, že čím to skončilo. Víťazstvo pri Viedni. No toto je odpoveď Božia. No ja sa na dnešný deň spýtam a nájde sa nejaký taký blažený Marek Zaviána, ktorý vyčistí žalúdok všetkým tým, čo jednoducho odstúpili od Boha. Prikrývajú sa Bohom. Jednoducho a doslova na, by som povedal, robia si kariéru jednoducho na chrbte ukrižovaného Krista. Však veď pozrite sa na to, čo sa dneska deje, čo robia kardináli, biskupy, čo robí tento Bergoglio.
Však veď to je totálne proti tomu, čo chce Kristus. A ak sú dneska utrpenia v Európe zo strany muslimov, tak je to bič. Jednoducho bič Boží, ktorý Boh dopúšťa na kresťanov v Európe práve kvôli tomu, že odpadli od neho. A keď sa k nemu vrátia, Boh dá znovu východisko. A Boh zasiahne. Boh nemlčí. Boh zasiahne. Lenže musíme brať do úvahy jednu podstatnú vec. Keď si zoberieme starý zákon, vždycky, keď jeho národ od Boha odstúpil, no tak vždycky prišli súženia a nepokoje. No vinní si sami mohli, boli za to oni sami. Práve skrze to, ako žili. A teraz Boh nemlčí. Máme celú históriu, ktorá nám svedčí o tom, že Boh sa zastane svojho národa. Každý kresťan, ktorý úprimne vzýva meno Ježiša Krista a svoje srdce podriadi jeho slovu, jeho zákonu, musí počítať s Božou pomocou. Ja sám som svedkom. Na Ukrajine jednoducho nám chceli niekoľkokrát vypáliť kláštory, chrámy. Ani raz nezhoreli. Zázračným spôsobom ani raz nezhoreli. Áno, došlo aj k fyzickému poškodeniu zdravia niekoľkých sestričiek. Áno, áno, stalo sa. Ale my vieme, prečo to je. To je naše svedectvo viery. My sme svedčili o Kristovi, o cirkevnej korupcii, o tom, že tam niekto proti národu zorganizoval štátny prevrat a občiansku vojnu. Svedčili sme o tých veciach a že s týmto Boh nemá nič spoločné. Tak my chápeme, prečo sme potrpeli. Lenže toto je svedectvo za vieru. Lenže dnes Boh dopúšťa túto skúšku na Európu práve preto, že aj ľudia, jednoduchí ľudia, hoci aj ateisti, odstúpili od základných principiálnych vecí, ako je vzťah k životu, vzťah k rodine, vzťah k svojej prirodzenosti. Však veď dneska už máte masu ľudí, ktorí hovoria, genderová ideológia je v poriadku. To všetko, čo my žijeme, tie zvrátenosti, to je všetko v poriadku. To sú masy. Ja sa pýtam, a koho sa tu má Kristus zastať? Keď všetci hovoria, a my teba nechceme. Jednoducho, keď počujú živého Krista, tak hovoria, ukrižuj ho, teba nepotrebujeme, choď preč. Jednoducho, tvoj zákon nechceme. Nesmieme sa potom diviť, že jednoducho prichádzajú tieto biče na Európu a že prichádza aj tento bič. Áno, on je organizovaný, on je preplatený, ale dôvod tohto všetkého je v nás samých. Pretože v podstate táto spoločnosť tak, ako žije a čo všetko robí, čo všetko schvaľuje, ona sama vyprovokovala, že jednoducho toto sa dnes deje v Európe. No, hovorím vám, každý úprimný kresťan, ktorý sa obráti k Bohu, bude počúvať jeho hlas, bude ho nasledovať, môže počítať s pomocou Božou. Božie slovo v knihe Zjavenia, to je posledná kniha Biblie, jasne hovorí o tom, že aj uprostred toho najtvrdšieho totalitného systému, keď 3,5 roka bude pri vláde Antikrist na tejto zemi, a to bude konkrétny politický systém, totalitárny, tak v Biblii je napísané, že všetci tí, čo patria Kristovi, budú pod ochranou Božou. Že jednoducho Boh sa o nich postará. Áno, niektorí aj zomrú, jednoducho, že budú zabití, niektorí budú vo väzeniach, ale Boh prisľúbil, ale ja sa o vás všetkých postará. Boh je nemenný vo svojich prisľúbeniach a Boh je verný. Problém je v tom, že ľudia sú neverní Bohu. A potom prirodzene trpia za to, že od Neho odstúpili. Teď tady mám dotaz ze Slovenska. Chcem sa spýtať otca biskupa. Dočítal som sa v médiách, že horelo viacej kostolov vo Francúzsku a či nemá o tom informácie poslucháč zo Slovenska. Jako bližší informácie si o to nemáte? Ako bližšie informácie nemám, ale to je to, čo som spomínal, že tam bolo v podstate v priebehu jedného týždňa 12 prípadov, kde boli výtržnosti a bolo poškodenie vlastne chrámov. Či to bolo skrze... Myslím, áno, jeden prípad konkrétny si spomínam, kde doslova, neviem, či to dokonca nebol aj tento chrám Notre Dame, že jednoducho zapálili vstupné dvere tohto chrámu. To ako už nie som si istý, akože nechcel by som... To bol ten svatý Sulpicius.
Ne, ono těch kostelů bylo víc. Asi bylo víc. Ale je pravda, že už jeden... V posledním týždni jsem nebyl schopný sledovat ty informace na internete, protože jsem byl ponorený úplně do těchto svátků. Ale už útok před tady tím, než Notre Dame schořel, tak tam byl nějaký útok. Ano. Pane biskupe, ještě mě zajímala jedna věc. Vy jste hovořil o čistotě slovu božím. Jak je možné, že kněží se neprotestují tak jako proti tomu, že se tady dnes začíná hovořit o potenciálním povolení pedofilie, konkrétně v Německu, kde nebyl trestán muž, byl uznán jako, že to je zvyklost jiného etnika, který si nechal přivést, já nevím, si šestou manželku ve věku 9 let. A ona bude jako jeho manželka dostávat podporu, ty sociální dávky. Tady u nás v České republice dokonce existují internetové stránky Česká pedofilní společnost. A oni tvrdí, že jestliže jsou homosexuálové uznaní a lesby, jako že za to nemohou, no tak stejně tak nemohou za pedofilii ani oni, že jim to bylo dáno od Boha, od přírody. Jak se na toto díváte? Tak tvrdit něco také, že by to bylo dané od přirozenosti a dokonce od Boha, je tou největší zvrátěností a zvrhlostí. Biblia je nemená prakticky už 3500 rokov, protože má tu část starého zákona a nového zákona. A Boží pohľad na tieto zverstva je jednoznačný. Homosexualita je sexuálna ohavnosť podľa Biblie. A jasne je tam napísané, že trest Sodomy a Gomory bol práve kvôli tomuto hriechu. A je jasne napísané, že žiaden ani smilník, ani cudzoložník, ale ani homosexuál kráľovstvo Božie nezdedí, pokiaľ nebude konať pokánie za tieto veci. Vonkoncom už sa nehovorí o, alebo hovorí o pedofílii, že pokiaľ homosexualita je nazvaná ohavnosťou, o mnoho viacej potom je jednoducho sa to týka pedofílie. Ježiš veľmi jasným spôsobom povedal, že ktokoľvek by dal pohoršenie malým, maličkým, to znamená aj deťom na prvom mieste, ktokoľvek by im niečo neurobil, tak to neurobil Kristovi. A teraz to vysvetlím. Pohoršenie deťom, tak to je prirodzene to, to je to, čo sa deje. Musíme si byť vedomí, že dnes došla spoločnosť, alebo prešla spoločnosť totálnou revolúciou. To znamená, najprv medzinárodné spoločnosti, ako je Organizácia spojených národov, Rada Európy, Európska únia, totálne vykorenila z verejného života akékoľvek morálne pravidlá, ktoré sa týkajú sexuálneho života. Akékoľvek. A môžu za to tieto medzinárodné spoločnosti. To znamená, oni najprv vytvorili kultúru, všetko je dovolené. To znamená, každý s každým žije a kde chce a ako žije. Bez akýchkoľvek morálnych zábran. Dneska sa už na školách učí, môžeš, kedy chceš, ako chceš, kde chceš. A stretávame sa s tým, že čoraz viacej je tých sexuálnych zvráteností všade. Vo verejnom živote, v verejnom priestranstve, v médiách, kdekoľvek len chcete. V aulách, na vysokých školách. Študenti sa zaoberajú grupensexom a podobné veci. To znamená, tu máme medzinárodné spoločnosti, ktoré sú riadené zednářmi, ktoré vytvorili takéto prostredie. A teraz tieto spoločnosti vytvárajú zákony, kde hovoria, musíme bojovať proti násiliu na deťoch. To znamená, oni najprv vytvoria prostredie, v ktorom je zjavné, že to skončí tak, že deti budú najväčšou obeťou všetkých tých sexuálnych zvráteností, ktoré oni zaviedli do spoločnosti. Zrazu hovoria, my musíme bojovať proti násiliu. A tak chcú trestať. No budú trestať rodičov. Keď si všimnete, tak je embargo na zločiny, ktorých sa dopúšťajú homosexuáli na deťoch. O tom sa nesmie hovoriť. Neexistuje. O tom sa musí mlčať. Ale pokiaľ v nejakej rodine je náznak toho, že deti majú radi svoje deti,
tak veľmi ľahko bezproblémových obvinia zo sexuálneho obťažovania svojich detí. Ako to sú neskutočné veci. To znamená, deti, ktoré rodičov, ktorí najviac milujú svoje deti, bez problémov obvinia zo sexuálneho zneužívania a zoberujú na základe toho jednoducho deti. Na druhej strane je tu embargo, nemôže sa mlčať o pedofílii, ktorej sa dopúšťajú napríklad homosexuáli, pričom spojitosť medzi tým je zjavná. Byť 80% prípadov zneužívania detí zo strany kňazov, tak to boli homosexuálne prípady. No, to sú zjavné veci. Teraz vidíme, že sme sa dostali do situácie, kde spoločnosť sa totálne zvrátila. Dnes prečo neexistujú kňazi, biskupy a kardináli? No pretože do vnútra tej štruktúry sa reálne dostali slobodomurári a oni ju držia pod kontrolou. Kardinál Vigano, on povedal veľmi jasne, že jednoducho na vrchu tejto štruktúry, že jednoducho je homosexuálna mafia. A to v skutočnosti je. Ona existuje vo vnútri katolíckej cirkvi a to treba povedať na rovinu, na hlas. Že jednoducho preto sú všetky tieto veci. A oni sa dostali dovnútra skrze slobodu murárov, dovnútra cirkvi a zvnútra ju rozložili. Preto dneska máme množstvo pedofilov v radách či kňazov, biskupov alebo kardinálov. Ale proč se o tom nesmí mluvit? Ono se to občas proflákne, jako v médiích. Já jsem kdysi četl, že jenom ve Spojených státech za poslední nějaké roky tam byly 3 000 popsaných skutkových podstat trestného činu pedofilie z řady kněží. A někteří z nich dokonce byli chráněni svými biskupy, anebo kardinály dokonce. No, je zjavné, že toto jsou zločiny do neba volajúce o Boží trest. Boh hovorí veľmi jasne, ako keď si zoberieme napríklad apoštola Pavla, keď tam písal Korinťanom, tak tam písal o jednom prípade, kde dochádzalo k nejakej sexuálnej zvrhlosti a on povedal, vylúčte takého spomedzi seba. No, Božie slovo hovorí veľmi jasne. Problém je v tom, že jednoducho vo vnútri cirkvi už Božie slovo neveria a neberú ho vážne. Oni už majú svoje normy, oni už majú svoje slovo. Oni sa povýšili nad Boha. A preto to tam nefunguje. Ani nemôže. Jednoducho oni si vytvorili korupčný mafiánsky systém, kde kryje jeden druhému chrbát. Vďaka Bohu za toho Vigana, ktorý jednoducho sa odvážne postavil, no a hrozí mu za to, že ho jednoducho niekto pošle na druhý svet. Ale vďaka Bohu za to. Svet potrebuje takýchto ľudí. Víte, co mne zaráží, pane biskupe? Na jedné straně, namísto, aby se při této studiu těch budoucích kněží, aby se právě na tu čistotu dával velký význam a byla tam probíraná, řekl bych, lepší selekce těch adeptů, tak se začíná již hovořit a již se to začíná objevovat i v tisku, že by se mohl celibát, tedy boží čistota kněží, katolický kněží zrušit, že to je přežitek, relikt minulé doby, minulých staletí a tak dále. Říkají, jako příklad uvádějí některé církve i křesťanské, které manželství u kněží nevylučují, například husité a další. Takže co říkáte na tyto první vlašťovky, které by mohly znamenat, že by se celibát zrušil i v katolické církvi. Tak se pozrime na to z druhé strany. 80% prípadov, v iných štatistikách sa uvádza 90% prípadov zneužívania, sexuálneho zneužívania detí nie je heterosexuálneho charakteru, ale homosexuálneho. To znamená, že muž, kňaz zneužíva chlapca. To znamená, tomu chlapovi vôbec nejde o manželstvo a vôbec nejde o ženu. Ten chlap je jednoducho zvrátený. A ja sa pýtam, no keď sa zruší celibát, akože ten problém sa nevyrieši. Zostáva stále tých 90% nevyriešených prípadov, ktorých podstatou je homosexualita kňazov, biskupov a kardinálov. Jednoducho, toto tu to je v podstate len urobenie bubliny. Zružme celibát a všetko sa vyrieši. To je lož. Totálna lož. Pretože sa nechce vidieť podstata problému.
Jednoducho, do vnútra katolickej cirkvi sa reálne dostal problém homosexuality. No nikto ho nechce riešiť, pretože pokiaľ by ho začala katolická cirkev riešiť, tak hneď by boli nazvaní homofóbmi, extrémistami, fašistami a neviem kým. Ani sami to nechcú riešiť, pretože vo vrchu majú homosexuálnu lobby. Prepáčte. Ako, tak vidieť tu, že tu vôbec nie je snaha o vyriešenie základu a podstaty problému. A teraz, čo sa týka celibátu. Pozrite sa. Ja žijem celibát už dosť dlhý čas. To znamená, viac ako 20 ročia. Prepáčte mi, poviem to tak. 45 rokov. Áno. Žijem celibát. A teraz, celý svoj život. Lenže mám na mysli tých viacej ako 20 ročia vedome, pretože som ho prijal ako moje jednoducho zasvetenie sa Bohu. V celibáte nie je problém, pokiaľ máte osobný vzťah ku Kristovi. Je to skôr neuveriteľný dar, pretože predstavte si, ja som zasvetený Bohu, žijem svoj celibát. Ja mám celý voľný priestor času a všetkých mojich síl, energie, ktorú mám vo vnútri, ja môžem venovať Bohu a pomoci ľuďom. Ohlasovaniu evanjelia. Ten, ktorý ale je viazaný už k manželke, on už nie je takto jednoducho slobodný, ako som slobodný ja. Prečo sa nehovorí aj o druhej stránke celibátu? Okrem toho, pokiaľ celibát je žitý s Kristom, tak jednoducho je to niečo úžasné. Toho chlapa to posvecuje, tak ako to posvecuje aj mňa. A teraz jedna podstatná vec. Problém celý s celibátom je v jednom, že chlapcom v seminároch zobrali osobný vzťah ku Kristovi. A preto oni majú problém s celibátom. Pretože keď sa stratí osobný vzťah ku Kristovi, tak potom prirodzene, že budú šmejdiť po dievčatách a ženách. No to je prirodzený následok. Pretože ten vnútorný impuls vzťahu so živým Bohom tam nie je. Ano, ono se taky tvrdí, nebo máš něco, chceš? Já potom ještě jsem tvrdí, že mnoho těch seminaristů dnes, nebo těch daty studia, na kněze jdou lidé, kteří vědí, že tam budou mít v podstatě zajištěnou existenci a vztah k Bohu je tedy až na druhém pořadí, na druhé straně nebo na druhém místě. A proto se k tomu vlastně dochází. Ptám se, jestli to není právě tím, že se ze služby Bohu stal obyčejný kšeft. A já ještě bych chtěla říct k té homosexualitě u kněží. Ono vlastně je to i výhodné pro ně z té strany, že mají na toho druhého něco, že de facto jsou vydíratelní a tím pádem i poslušnější vůči třeba nadřízeným. Tak tam jste povedali viacerých takých momentů, v kterých je hluboká pravda. Bohužel vždycky bylo tak, že bližší a košele jako plášť. To znamená, že človek vždycky má tú tendenciu myslieť na seba a myslieť na to, ako sa zabezpečí. Takéto zmýšľanie nemajú len jednotlivci, ale aj rodičia, deti a prirodzene, že v minulosti bolo veľa takých prípadov, že kde ťa dáme, akože syn môj? No to predsa za pána farára, tu budeš mať zabezpečené do konca života. No lenže takéto povolania to nie sú tie práve povolania. Boh sa môže aj takéhoto muža dotknúť a on potom skutočne nadobudne osobný vzťah ku Kristovi a aj zabudne na to, že chcel byť zabezpečený. A vôbec mu bude jedno, že či on bude mať nejaký finančný príjem alebo nie. Realita je taká, že veľké množstvo kňazov na dnešný deň sa o svoje sociálne zabezpečenie a príjem boja. To je tvrdá realita. Na druhej strane, čo sa týka tej homosexuality, tak vždycky homosexualita v minulosti, aj v pohanských náboženstvách, bola využívaná ako element jednoducho psychického podrobenia si mužskej populácie. To v konkrétnych pohanských obradoch to bol zjavný akože element. No to sa nedá ani historicky poprieť, to je tvrdá realita. A žiaľ, ako človek vidí celú tú krízu, že jednoducho ako k tomu došlo. Že začalo to tým postupným v podstate odpadaním od viery. Tým, že jednoducho dovnútra vnikli slobodomurári. A oni skutočne vo vnútri katolíckej cirkvi získali veľkú moc. K
keď si zoberieme, no vám konkrétne ako zo Slobodného rádia, toto, Slobodného rádia to vôbec nemusím vysvetľovať, pretože vy to viete. Vlastne dneska politický systém je pod kontrolou slobodných zednářů. No ale podobným spôsobom sa pod kontrolu dostala aj vnútorná štruktúra katolíckej cirkvi. A to je tvrdá realita. Tvrdá realita. A s ktorou treba rátať. A obnoviť sa cirkve môže jedine tak, že začnú konkrétni jednotlivci, to znamená konkrétni kresťania, ktorí budú konať pokánie z týchto všetkých vecí a budú odprosovať Boha za to, že sa niečo také stalo skrze to, že tí, ktorí mali hovoriť, mlčali, pretože sa báli. A dopustili, že cirkev došla do takého stavu, v akom je. Ano, je v krizi a to velké, a to my víme. Já tady mám dotaz. Dobrý večer. Pane biskupe, nemyslíte si, že institut zpovědi je jenom nástroj církve k ovládání věřících, protože ti na sebe řeknou všechno? Ptá se Zuzana. Tak nemyslím si to a teraz poviem aj z jakého důvodu, protože Ježíš sám ustanovil v podstatě svatost zpovědi. A on dal apoštolom moc rozhrešovať, to znamená odpúšťať hriechy. Odpúšťa sám Boh, sám Kristus odpúšťa. No je to vec, ktorú dal sám Ježiš. Pokiaľ kňaz, biskup, kardinál, nech by to bol ktokoľvek, je úprimne slúžiaci Bohu, tak potom tá spoveď, ktorú on vykonáva, je skutočne na dobro a spásu ľudí. Moje osobné svedectvo, čo sa týka zo spovedníctva. Pozrite sa. Prirodzene, ja nebudem nikdy hovoriť o obsahu spovedi, pretože to by bola zrada spovedného tajomstva. No, to do mňa nikto nemôže chcieť, to ako môže rovno odstreliť, keby niekto chcel niečo vedieť. Ale tu ide o podstatu. To, čo som ja videl, to bolo veľké množstvo ľudí, ktorí v spovediach jednoducho sa zmierili s Bohom. V spovedi boli uzdravení. V spovedi boli oslobodení. To znamená, ja som videl doslova do písmena pôsobenie moci živého Boha konkrétne v spovedi. Viete si predstaviť ľudí, ktorí jednoducho v rôznych situáciách po rôznych rokoch môžu pristúpiť na miesto, o ktorom vedia, že jednoducho áno, Boh určil túto cestu. Áno, on apoštolom dal moc rozhrešovať. On teraz príde a jednoducho vyzná tie hriechy a vie, že ten kňaz či biskup je viazaný spovedným tajomstvom. A teraz otvorí svoje srdce Bohu a teraz pred tým kňazom jednoducho on vyzná tie hriechy. Prirodzene kňaz mu dá poučenie, ukáže mu, čo by mal robiť, jednak aby sa bol oslobodený plnou mierou od konkrétnych hriechov, aké má konať pokánie, a potom pokiaľ ten penitent, ten človek jednoducho skutočne chce prijať to rozrešenie a je ochotný konať pokánie, tak dostane rozrešenie. A Boh mu odpúšťa hriechy a dáva mu nový život, aby mohol začínať od znova. Prirodzene, bez pochýb, súhlasím s jedným. Áno, v minulosti boli prípady kňazov, zrejme aj biskupov, kardinálov, ktorí zneužili spoveď na rôzne veci. To nepopieram. Lenže takýchto ľudí ja považujem za zradcov, keď to používali jednoducho na manipuláciu tým druhým. Na to, aby robili veci, ktoré nemajú robiť. Tak ja sa teď zeptám na takovou vec, ktorá... Počkejte, máme tady telefona, tak ja ho vemu, jestli to uslyšíme. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Ano, Pepičku, chvilku vydrž. Vladimír to zkouší technicky spojit. Tak jak to? Povídejte něco? Mluv, prosím. Krásný. Výborně, už seš tady. Krásný, velikonoční, ženový večer. A chci říct, poděkovat teda za krásný večer a Svobodného rádia, že nekřesťané a i když nevěříte, nemusíte věřit, nikdo vám to neříká,
ale jsme křesťané a je důležité bojovat za křesťanské hodnoty, které nám naši předci těžce vybojovali. A děkuji za krásný večer, zdravím pana biskupa a všechno dobře dopadne. Děkujeme moc krát za zavolání, Pepičku. A ještě přejeme pěkný, veselý zbytek Velikonoc. Tak ono dnes ty Velikonoce byly spíš tragické ve světě. Dobře, tak ale jako... tady u nás si to můžeme popřát veselé a příjemné. Tak. Ano, přesně tak. Tak pane biskupe... Nadě umírá poslední, jak jsme řekli. Dobrou. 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 Máš tam něco, Vladimír? No, tak já mám dotaz na pana biskupa. Případ. Knězi se vyspovídal muž, který ve spovědi přiznal, že zabil dítě. Co s tím? Kněz podle spovědního tajemství to nesmí nikomu říct. Zároveň chrání vraha děcka. Pane biskupe, co s tím? Jak se má kněz zachovat? Tak je jednoznačné, že člověk je vyjázaný spovedným tajomstvom. To znamená, keď se aj dozvím, že někdo by například někoho zabil alebo něco podobné a dozvěděl jsem se to v spovedi, tak jako kňaz nemám právo použít tuto informaci. A nie proto, že by som ja chcel kryť nějakého vraha, ale protože Boh ustanovil sviatosť spovede na to, aby človek sa mohol zmieriť s Bohom. To znamená, pokiaľ by prišiel človek, ktorý sa chce úprimne zmieriť s Bohom a ľutuje to, čo urobil, reálne ľutuje to, čo urobil a je ochotný urobiť zadosť učinenie. No viete, ako keď niekto zabije dieťa, tak to nie je len tak, že on príde, teraz dostane rozrešenie a ide si. No tak to nie, to neexistuje, akože by to len tak, akože príde tam ako jednoducho, ako sú tie cvakačky, ktoré sa kedysi používali jednoducho pri vstupe do podnikov. Cvaknem to a idem preč. Alebo idem ďalej. No tak toto nefunguje. Neexistuje jednoducho, akože poprvé ten kňaz alebo biskup, ktokoľvek by akože spovedal, on musí vidieť, že tento človek jednoducho úprimne koná pokánie. Úprimne koná pokánie. A je ochotný urobiť zadozučinenie v konkrétnych veciach tu na zemi. Prirodzene, život, ktorý niekto niekomu zoberie, už nikdy nevráti. On nevráti život tomu dieťaťu. A to sa týka aj iných vecí, akože ľudí, ktorí by zabíjali aj dospelých. To sa nedá vrátiť. Lenže je tu iná vec. Áno, vraždy sú strašné veci. A vraždu ako takú treba odsúdiť. Nech by bola akýmkoľvek spôsobom. Je zaujímavé, že v potratových klinikách sa vraždia dnes akože deti na bežiacom pláse. No nikto sa nad tým ani nepozastaví. A vôbec mu ani nie je tých detí ľúto. Však veď sa jedná o potraty, to je vec maminky, ako tak to je. V Amerike prijali zákon, na základe ktorého do posledného štádia tehotenstva môžu jednoducho robiť potraty. Dokonca aj v priebehu pôrodu môžu robiť potrat. Ano. To znamená, dieťatko zavraždiť v lone matky. Vy si uvedomujete, čo sa dnes deje? A jednoducho tieto veci, napríklad málo komu vadia. Ale to, že napríklad by prišiel niekto, kto reálne spáchal nejaký zločin. Lenže, poďme si to na rovinu. Kto z nás je bez viny? Prirodzene, nevraždili sme, nekradli sme a podobné veci, do toho sme ďaleký. Lenže každý z nás sa dopustil niečoho zlého vo svojom živote. A Boh prišiel práve preto, aby my sme sa mohli zmieriť, aby nám mohli byť odpustené hriechy. To znamená každému. Dokonca, aby sa aj tá prostitútka mohla zmieriť s Bohom. Dokonca aj ten, čo žil nejak zvrátenec, ako zvrátenec, aby sa mohol zmieriť s Bohom, aby mohol zmeniť svoj život. Dokonca aj ten, ktorý sa dopustil takého ťažkého zločinu, ako je vražda dieťaťa. Aby sa mohol zmeniť.
aby mu mohlo byť odpustené. Áno, z ľudskej stránky je to neodpustiteľná vec, že niekto zavraždil dieťa. Je zaujímavé, že sa ale vôbec nehovorí o tejto neodpustiteľnosti na potratových klinikách a vôbec sa tým nikto nezaoberá. Nad týmto si zakrvedávame oči a nechceme to vidieť, ale dúpeme jednoduchú situáciu. Áno, Boh chce, aby sa všetci ľudia zmierili s ním. To znamená aj tí, ktorí sa dopustili aj takýchto zločinov. Lenže to musia byť ľudia, ktorí majú skutočne zlomené srdce nad tým, čo urobili. On nemôže jednoducho cvaknúť štikačku a jednoducho, no som si to odmazal a jednoducho, už som si to urobil a jednoducho. To sa nedá. Ten človek skutočne musí mať zlomené srdce nad tým, čo urobil. A ten človek musí zmeniť svoj život. Pretože keď ho nezmení, tak nejaké odpustenie a nejaké rozhrešenie nebude. V žiadnom prípade. Tak je to o svedomí. Lidé by ho měli mít čisté. Tak jednoduše řečeno. Máme 21. hodinu. Sení. Mám 21. hodinu, pane biskupe, já bych vás moc poprosila, kdybyste byl tak laskav a na závěr našeho pořadu dal požehnání celému světu křesťanskému, všem lidem dobré vůle této zemi a samozřejmě všem našim posluchačům, jestli vás mohu moc poprosit. Urobím to já velmi rád. Pane Ježišu Kriste, ty si vstal z mrtvých a smrťou si smrť premohol. Ja ťa prosím, aby si teraz požehnal všetkých mojich bratov a sestry, tých kresťanov, ktorí sú v nebezpečenstve smrti, ktorých prenasledujú, vraždia, linčujú, častokrát v moslimských krajinách, ale aj inde po svete. Kresťanov, ktorých linčujú tu v Európe, pretože chcú byť kresťanmi a nechcú, aby ich deti zvrátili, aby ich deti podrobili genderovej ideológii, ktorých prenasledujú či sociálne, či ekonomicky, či legálne. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa za tých novodobých mučeníkov, o ktorých sa málo čo vie, pretože je embargo, o tom sa nesmie hovoriť. Pane, prosím ťa za nich, aby si ich posilnil, aby ťa nikdy nezapreli. A ak majú zomrieť mučenickou smrťou, aby to všetko, Pane Ježišu Kriste, bolo na Tvoju slávu, ale nám ako svedectvo živej viery. Prosím ťa, aby si nám dal silu byť svedkami i za cenu riskovania svojho vlastného života. Aby sme sa nikdy nebáli hájiť pravdu, a to dokonca. Pane Ježišu Kriste, aby sme sa nikdy nebáli odhaľovať pravdu aj o tých najťažších veciach. Ale aby sme hájili Tvoje slovo, česť Tvojho svätého mena Ježišu. Prosím ťa za celý český národ. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, aby sme mohli ako Tomáš padnúť na kolená a povedať Pán môj a Boh môj, pretože Ty si z mŕtvych stali Pán a Boh. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za celý svet, za ľudí dobrej vôle v tomto svete, aby si ich Ty našiel, aby si sa dotkol ich srdc. Prosím ťa, aby si nám daroval silu k pokániu, k modlitbe, pretože skrze pokánie a modlitbu, skrze to, že sa skutočne postavíme vo viere proti diablovi, proti jeho úskokom, Pane, my zvíťazíme a zastavia sa všetky tieto rôzne formy neprávosti, ktoré sú vo svete, ktoré teraz sužujú náš život. Pane, zastaví sa aj to, čo dnes poznáme pod názvom islamizácia Európy. Ja viem, že Ty máš tú moc skrze ľudí, ktorí konajú pokánie. Pane, ja ťa prosím, aby si nám dal ducha pokánia. Aby si požehnal, Pane Ježišu Kriste, aj pani Soniu, pana Kapala. Prosím ťa, Pane Ježišu, aby si požehnal všetkých tých spolupracovníkov, všetkých poslucháčov tohto rádia. Ďakujem ti za nich. Ježišu Kriste, a dnes zvesť o zmrtvých staní prenikne dnes celý svet. Prosím ťa aj za tých ľudí, Pane Ježišu, na Sri Lanke, ktorí zomreli. Ježišu Kriste, ty si ich prijal k sebe, aby boli veľkým svedectvom pre nás všetkých. Dodali nám odvahy hlásať Božie slovo vhod i nevhod a byť Tebe vernými až do konca. A to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Ďakujem mnohokrát za všechny naše posluchače, za nás taky.
A chtěla jsem říct, pane biskupe, že nám bylo s vámi velmi dobře. Doufám, že i všem našim přátelům, celé naší rodině Svobodného rádia. A na závěr vás ještě pozvu, pokud budete moc, my 18. května pořádáme opět sraz rodiny a přátel Svobodného rádia. Pokud budete chtít, jste velmi vítán. Vím, že to máte složité, že jedete z dálky, ale přesto jsem vás chtěla pozvat, protože vás, já si myslím, že patříte do naší rodiny. Asi tak. Takže vás samozřejmě velmi zveme. 18. května v sobotu ano, na Velké to dobré. Takže tolik. Nakonec jinak jsem vám chtěla velmi poděkovat za opravdu krásný pořad. Velmi si myslím, že důležitý pro všechny lidi, dobré vůle pro všechny křesťany a doufám, že se uslyšíme zase brzy. Takže nashledanou. Dobrou noc, já vám taky moc děkuju. A samozřejmě se... Já vám srdečně děkujem za to prijatie, že jste ma prijali do rodiny Svobodného rádia z všetkých poslucháčov, ale zároveň aj ľudí dobrej vôle. A obzvlášť za kresťanov v tomto svete, obzvlášť tých, ktorí práve svojou smrťou vyznávajú vernosť Kristovi. Nech by zomierali kdekoľvek. No a tak. Ďakujem, že ste ma prijali aj s tými možno, že tvrdými a priamými slovami. Myslím ale, že dnes boli na svojom mieste. Áno. Určite. Byli. Takže ještě jednou děkujeme a těšíme se brzy na shledanou. S vámi, vážení a milí posluchači, samozřejmě také přejeme vám příjemnou noc a mějte se rádi. Pane biskupe, děkuji také za sebe a přeji vám, ať se vám ve vaší práci daří a zároveň bych rád, abyste mohl pozdravit pana biskupa Metoděje, který je na misii, s tím, že na něj myslíme taky. Určitě to urobím. Děkujeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem biskupem Timotejem a myslím si, že byl opravdu velmi, velmi dobrý. Já se s vámi taky loučím a po písnici předám dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám se Soňou přejeme dobrou noc. Dobrou noc.